Ešte také essentials z kempíku si dáme. Mario teraz umyl rence tu na s touto vodičkou, čo tečie. Takže zdravíčko, do ďalšieho krásneho dníčka sa treba čo prvé? Zobudiť! Je to tak. A čo nás dneska si čaká, neminie, pane? Tak, predostri. Za 20 km dojdeme do krásneho malebného švédskeho mestečka. Tam spravíme nákup, dáme nejakú reštiku. A len prvá vec, čo som chcel povedať, že oficiálne sa meníme na 2 ponče na cestách, lebo klobuky už vôbec nebudeme asi používať. Napapaný, nakúpené veci, trošku vyšlo slniečko, radosť kráčať. Som veril, že už na to nedojde, ale proste zase prehánočka prišla, krásna, nádherná. Ukončujeme tento deň konečne. Deň 4 za nami, 38 km sme si potiahli. Tak ale sme odzabaštili celkom.